Franz Reichelt, krajčír rakúskeho pôvodu žijúci na prelome storočí vo Francúzsku, fascinovane sledoval rýchly vývoj raných lietadiel. Keď však čítal príbehy o leteckých haváriách, rozhodol sa pomôcť. Krajčír začal vyvíjať padákový oblek. Predstavil si niečo dostatočne ľahké, aby to pilot mohol nosiť, a dostatočne odolné, aby to pilotovi zachránilo život. Ale hoci Franz Reichelt rozvíjal svoj vynález s nadšením, prvé prototypy zlyhali. V chladné ráno 4. februára 1912 prišiel Franz Reichelt k Eiffelovej veži, no na veľké zdesenie svojich priateľov si so sebou nevzal žiadne figuríny. Mal na sebe svoj padákový oblek a mal v úmysle ho sám otestovať. Postavil sa na okraj zábradlia a skočil. Ľudia ho videli ležať na zemi bez pohybu. Hoci sa za Franzom prihnala polícia, 33-ročný krajčír už zraneniam podľahol. Jeho pád zanechal v trávniku 15 cm dieru.